Príjemný dobrý večer, milí priatelia. V dôsledku sneženia a vetra, ktorý v priebehu víkendu postihol severné Anglicko, sú návštevníci jedného z miestnych pubov nútení stráviť v ňom už tretiu noc po sebe. Približne 60 hostí si čas kráti spievaním karaoke, vedomostnými súťažami a stolnými hrami. Podávanie alkoholu uviaznutým hosťom pre istotu obmedzili a môžu ho dostať najskôr až po poludní. Majiteľka pubu Nicola Townsend uviedla, že títo ľudia prišli ako cudzí, ale odchádzať budú ako priatelia. To je pekná téma na úvod. Ja si myslím, že pokiaľ tam naozaj spievajú karaoke, tak nemôžu odísť ako priatelia. To nie je možné. Čo je karaoke? To je príležitosť pre bežného človeka zaspievať si svetový hit. No. Ale pre niečo ten človek nie je svetový spevák. Aha. A to je kvôli tomu, že nemá svetový hlas. My sme mali v robote ABBA Singstar, sa to volala taká hra na PlayStation. Po dvoch dňoch som nenávidel všetkých kolegov, nenávidel som PlayStation, ABBU a Švédsko a pre istotu ešte aj Norsko. Tak to môže rozhnievať, to je pravda. Aj, no inak, samo Trnka, keď už začal, predstavím pre istotu pani Olga Feldeková. Milan Kňažko. Pre istotu. Pre istotu. A pre istotu aj Tomáš Hudák. Tak. No, čo k tomu dodať? Začalo to tým tak karaoke. No. Ono, ja mám taký pocit, že keď sa pozerám na tlačové konferencie niektorých významných politikov, mám pocit, že sa rodí karaoke už len zhudobniť. Lebo texty sú geniálne niekedy. A súčasne ide o zborový spev, lebo všimnite si, tam nastúpi tam jeden a okolo neho stojí tá skupina, aby dokázali, že není sám. Ale tí sú ticho. Ale dobre robia. Nie, to je škoda, že oni by mohli drukovať, že by si dohodli nejaké slovo, ktoré ale povedia všetci samo, naraz. Ale ty to nepozeráš pozorne, ale však áno. Napríklad pán Blaha, budem ho menovať, teda, lebo on keď stojí v tej skupine, že nie je ten líder, ktorý hovorí, no tak on tam účinkuje, lebo to je stále, on tak prikýva, ako tá mačka šťastia čínska, tak to stále prikyvuje. No. Mm-hmm. Čiže oni účinkujú nejakým, prikyvujú väčšinou. A má to ešte tú výhodu, že vlastne keď počujete, čo hovorí, tak ste vďační tým, čo sú ticho. A začnem si ich vážiť. Ale aj napriek tomu a napriek karaoke vidíte, že sa tí ľudia tam spriatelili a že nakoniec sa majú radi. A to isté platí aj o zvieratách, že naozaj niektoré zvieratá v jednej klietke vydržia a dokonca zdanlivo sa aj skamarátia. Lebo v zoologickej záhrade bol napríklad vlk s ovečkou. A návštevníci tam prišli a sa tak čudovali, jak je toto možné, to je úžasné, že tak oni spolu. Ako sa to podarilo? Pýtali sa toho ošetrovateľa a on hovoril, ale to je jednoduché, každý deň tam dávame novú ovečku. Jaj, Bože môj, už som tušila, že to dobre neskončí. Ale toto. Kto vie, kde to vzniklo, aký to má kmeň, akú to má podstatu, to karaoke, keď takto počúvam, o to hovoríme, ja by som povedal, že to je ako skupina zborového spevu na kare. Ne? Mohlo by to byť. Súvisí to aj s tým na japonskom kare. Súvisí to aj s tou tlačovkou. Aj ten názov tak trošku mu hovorí. Ja mám z karaoke jednu takúto skúsenosť. Ja rada spievam, ale neviem. To sa nedá. Ideálny typ na karaoke. Takí sú tam všetci. A jedna moja kamarátka povedala, keď tak rada spievaš aj na verejnosti a čo a nemáš tú príležitosť, poď na karaoke, ja ťa tam vezmem a tam si zaspievaš. A skutočne, ja som začala spievať, ale po prvých tónoch prišiel šéf toho podniku poprosiť a povedal, že viete, čo aj druhý si chcú zaspievať. Ešte mohla prísť polícia, hasiči. Bude rada. Ale toto je podľa mňa ideálne na takúto situáciu, keď takto zapadnete v snehu, odrezaný od sveta, zaspievať si karaoke. Ja dokonca mám také aj nápady na tie pesničky, že čo by tam mohlo zaznieť, napríklad, že severný vítr je krutý, alebo dnes sa aj tak nikam nedovoláš. Ale neviem, či viete, keď sme už pri tomto, že aká je obľúbená pesnička na karaoke všetkých tých priateliek nášho predsedu Národnej rady, Borisa Kolára. Bolo nás 11.